A pozor, skôr než začneme, tak si ešte prejdeme airsoftové pravidlá. Prvé pravidlo, najdôležitejšie. Počas akcie je každý účastník povinný nosiť ochranné okuliare. Nedodržanie tohto pravidla je na vlastné riziko zúčastneného. Po zásahu každý hráč musí dostatočne nahlas oznámiť nepriateľový zásah, ostať ležať tam, kam dopadol po zásahu. Výhodou je, keď zahrá efektný pád. Zasiahnutý hráč môže po dobu 5 minút čakať na ošetrenie medikom. Počas tejto doby môže komunikovať s hráčmi. Medic, potrebujem pomoc. Dostal som zásah do 14. hodiny. Je tam niekde schovaný snajper. Pomoc! Ak chce medic ošetriť zraneného, musí dostať sa k nemu do 5 minút. Počas ošetrovania zotrvať v jeho bezprostrednej blízkosti a dodržovať čas ošetrenia, ktorý je 1 minúta. Viditeľne obviazať zraneného bielým obväzom. Medic môže zasiahnutého hráča odtiahnuť do krytu, odtiahnuť do spod palby za nejakú prekážku alebo podobne, ale nesmie zasiahnutý hráč pomáhať alebo sám chodiť alebo nejak inak pomáhať pri tom svojom presune. Medic môže zraneného odtiahnuť mimo dostrel, do krytu alebo podobne. Tento presun sa neráta do času ošetrovania. Zasiahnutý hráč nesmie sám chodiť ani inak pomáhať spoluhráčom pri svojom transporte do bezpečia. Ak do 5 minút hráč není ošetrený medicom, považuje sa za mŕtvého. Mŕtvý hráč musí byť označený bielou alebo oranžovou pokrývkou hlavy a presúva sa na respawn. Mŕtvý hráč neprezrádza nepriateľské pozície. Hráč má status zraneného, pokiaľ bol zasiahnutý do hociakej časti výstroje, mimo zbrane. Zásah do zbrane vyradí zbraň z boja až do najbližšej návštevy vlastného respawnu. Počas tejto doby môže hráč používať záložnú zbraň, ak ju vlastní. Zásah granátom je platný do 3 metrov od explózie. Platný je len vtedy, ak medzi hráčom a výbuchom nie je žiadna zásahu brániaca prekážka. A pozor, je zakázané strieľať cez respawn. Nemáš do vecka, ja som nemáš, ja? Je na to, ja mám ešte posledný, Na to ale... chlapiť. Vypálni to si, hej? Hlavne ako onek, zúbiš. Ale je to si. Bude dobre, dohráme to, bude dobre. No a ja tam som vlastne Je zakázané chodiť na respawn pre rôzne veci. Ak sa niekto na respawn vráti, považuje sa za mŕtvého. Máš? Aj po tebe. No, a blížime sa k záveru. Dôležitá vec. Hádky o zásahu sú zakázané. Každý hráč, kým neoznámi, že bol zasiahnutý, je braný
a priori za živého. Prípadné následky nepriznania zásahu nesie sám na vlastnú zodpovednosť. Čo? No, je normálny? No tak si sa netrafí, prosím ťa. Na uklopníku. Ale ste povedali, že nič nedostal. To je na to, že nie. Lepečovať. Ale čo, oni tam aj odkop. Ja si ma trafil, Lukáš. Čo, kde som ťa trafil? Ako strieľať? Čo? Čo si dostal? Tam si dal. Čo? Počúvam, nevieš mieriť? Áno, sa tu dobre? Sa uklodníš. Hovorí ti, nebolo to tak! No, a máme to všetko. A posledná vec, dôležitá. Nezabudnite, v off-zóne zbraň vždycky zaistená. Kokos! Ty kokos! Hráč má status zranený až po dobu najvyššej návštevy respawnu. Zasiahnutý hráč môže. No to neviem. Dobre, a daj ešte raz. Ak sa chce medic dostať k zranenému, tak potom skočí z vetve. Ak chce medic ošetriť zraneného, musí sa k nemu dostať do 5 minút. Musí ho viditeľne označiť za mŕtvého piče. To sa nie, čo ty už kokot? Musí ostať ležať tam, kde bol zasiahnutý.